Tomáš vynakladá celú svoju energiu na vyplakávanie v rôznych podcastoch, ako sa čo nedá. Som toto video zverejnil na Facebooku, tak v komentároch na Facebooku sa ozvalo ďalších 1000 slabochov. Chápem, že oveľa ľahšie, ako chovať sa ako chlap, je ospravedlňovať sa, že to, že si dula je vlastne OK. Cca od mojich 20 rokov sa živím úplne sám. Proste ma zamestnávali a platili mi preto, lebo som bol dobrý. A nie je to ani tak, že keď Sulíkov syn začne robiť nejaký obsah na internet, tak hneď bude mať veľa pozorností. Za druhé, od môjho otca som nikdy nedostal žiadny byt. A za tretie, odkedy som sa osamostatnil, som si nikdy nevypýtal ani 1 cent od môjho otca či mamy. Bez otca by si bol nič, alebo že to sa ti ľahko nahrávajú hejty z bytu tvojho otca. Takže toto je 5 rád, ako nebyť Tomášom. Pretože to najhoršie, čím sa môže chlap stať, je Tomáš. Teda uplakaná, sebalútostná nula. Prvá rada. Predovšetkým sa postav na svoje nohy. Preto moc nie som zástanca vysokej školy. Pretože celý koncept vysokej školy je len o uznaní, o statuse. Väčšina ľudí s vysokou školou zarábajú len o trochu viac ako ľudia bez vysokej školy. Druhá rada. Život ti nič nedlží. Lenže život nemá byť šťastný, ani príjemný, ani komfortný. Keby nás príroda vytvorila tak, aby sme boli furt šťastní a spokojní, tak by sme len čilovali pod stromom a pravdepodobne do pár generácií vymreli. Si muž a jediné, čo robíš, je, že hľadáš šťastie a komfort, tak paradoxne budeš ešte nešťastnejší. Tretia rada. Zober robotu do vlastných rúk.